Milí rodičia, chcela by som vás informovať o najdôležitejších údajoch a zmenách v novom školskom roku. Na začiatku by som sa chcela predstaviť, pretože som bola menovaná na pozíciu riaditeľa školy od 1. augusta 2022. Volám sa Magdalena Šeligová a na škole pracujem od jej vzniku ako učiteľka matematiky a informatiky. Pracovala som aj na pozícii zástupkyne riaditeľa a 8 rokov som vykonávala funkciu riaditeľa školy. Na pozíciu zástupkyne riaditeľky bola menovaná pani Maria Maťková, ktorá je tiež našou dlhoročnou učiteľkou na prvom stupni. Tento školský rok začíname bez obmedzení. Vašou jedinou povinnosťou je prostredníctvom aplikácie EduPage poslať tlačivo o bezpríznakovosti. Toto tlačivo posielate opakovane iba v takom prípade, ak vaše dieťa vymešká viac ako 5 pracovných dní. V tomto školskom roku nastúpilo do našej školy 198 žiakov v 9 triedách. Museli sme pristúpiť k zlúčeniu 2. ročníka a 5. ročníka, ale pri tvorbe rozvrhu sme využili možnosť delenia veľkého počtu žiakov na menšie skupiny. V pedagogickom zbore nedošlo k zmene. Máme 21 pedagogických zamestnancov, z toho jeden špeciálny pedagóg a 4 asistenti učiteľa. Zmena došla na pozícii pána školníka, pretože pán neslúšal, išiel na zaslúžený dôchodok a na jeho miesto nastúpil pán Ponechal. Od septembra na škole sme zapojení do nového projektu pod názvom FinQue. Je zameraný na rozvoj finančnej gramotnosti a finančnej kultúry žiakov. Na začiatku budú žiaci pretestovaní, nie kvôli tomu, aby boli hodnotení alebo známkovaní, ale aby sme zistili, aká je počiatočná úroveň našich žiakov z vedomostí z financií. V priebehu školského roka sa potom budú žiaci na rôznych predmetoch stretávať s témami finančnej gramotnosti. Chceli by sme pokračovať v spoločných akciách, ktoré sme robili pred pandémiou, ako boli turnaje, akadémie, dobročinné vianočné jarmoky, tvorivé dielne a ďalšie spoločné akcie. O všetkých novinkách a informáciách zo života školy vás budeme informovať prostredníctvom webovej stránky alebo aplikácie EduPage. Ak budete vypotrebovať nejaké informácie alebo budete potrebovať riešiť problém, tak sa na nás obráťte pomocou prostredníctvom telefónu, mailu alebo nás priamo navštívte v škole. Želám si, aby naša škola fungovala aj naďalej ako úspešná výchovno-vzdelávacia inštitúcia, ktorej život žiakov a zamestnancov bude zdravý, veselý, pestrý a pre žiakov plný nových objavov. Vám, rodičia, želám veľa trpezlivosti so svojimi deťmi a niekedy aj s nami učiteľmi a veľa šťastných chvíľ s vašimi ratolestiami.